A na co? Na vybíráme všechno online za pár minut. A nevítáme žádné hluté poplatky. Otvor si účet z Zuno za 0 eur a můžeš ušetřit až 80 eur ročně. Zuno. Let's bank. Prostě samo Zuno.sk. Martin. Nic, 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 nový Hyundai i20. Vycíti, keď chcete nastoupit. Vycíti aj to, že je niečo za nami. Cíti, že prší, alebo že sa zotmelo. Aj vďaka najnižším emisiám CO2 vo svojej triede, 5-ročnej neobmedzenej záruke, uvádzaciemu bonusu 1000 eur a klimatizácii zadarmo, určite pocítite, že má zmysel vybrať si Hyundai. Nový Hyundai i20. Ak si myslíte, že poznáte Hyundai, zamyslite sa znova. Odhajte tajomstvo kávy Jakob z Valvek. Každé malé zrniečko v sebe ukrýva výraznú chuť a plátnu zametovú cenu. Jakob z Valvek. Výrazná, ale zametová. Potom som z umývačky, kde ja budu ťahla náš vody. To bude mi šíbe. Nový notebook do každej rodiny. Vybraným programom Magie internetu za jediné euro. Len do vypredania zásob. Telekom. Zažijeme to spolu.